a na plné hrdlo táto opica. No, tak všetci kúkali, že kde je opica, no a držal v ruke časopis, tak si myslel, že som rasista. Dale Haverchuk na starom Jets, čiže pre Arizonu. Alexander Burrows pre Canucks. Alex Tengay pre Colorado. Neodkrývam, nechcem odkryjať. Matt Molson pre Buffalo. To vyzerá tak, na Chicago typujem z tejto strany. Není to? Nie, je to Florida Auto Page Wow. Aaron Ekblad. To je trefa. Táto sa teším. Florida. Ty máš Floridu? Nemám, ale kurva, táto je karta. Toto je karta, kvôli ktorým otváraš boxy, hej. To je nádhera. Aaron Ekblad. To sa mi dá, že má Los Volantos má. Táto je mega. Krásna. No, som spokojný. Ja nie, lebo Florida nie je moja. No, ale tak myslím, že nebola tam nejaká redemption na dovidenia. Nashville, Filip Forsberg, to je pre mňa. Dustin Brown, Andrzej Kopitar, malo LA na tento balík. Ryan Miller a tu bude Skybox Premium Jonathan Toews. Sa mi dá, že sú aj lepšie 50-kové. Necháme si ho na koniec. Tak tušíš, že... Tam nie je kartón. Aha, dobre. Takže Ondra Pavelec, Kyle Clifford, Brian Bellows pre Dallas, Sean Monahan pre Flames a Marc-André Fleury na Flair Showcase pre Pittsburgh. Brody Sutter. No a tu není kartón. Tu nie je kartón. Jarda Jágr. No a to pre koho bude? NHL All-Star. Floridka? Je to All-Star z 99. roku Penguins. Pre Pittsburgh Penguins. OK. Andy Green, Brad Hull, Jake Muzzin, Patrick Marleau, Tampa. Auto Patch, Vladislav Namestníkov. No, pekné. Sice len jednofarebný, ale veľmi pekný. Čiže, dobre, Veslovi sa oplatí chodiť s nami do breakov, takže... Bere pol deci. Áno. No a poďme. Ešte tu máme potom jeden žreb, nesmieme zabudnúť na konci. A máme tu certifídy. Balíčkov tu bude len 10. Dobre, my zo spodu. Takže stavil som na nováčikov, nemal som ani jedného. Takže poďme na to. Počkaj. Hop, aby som... Henrik Lundqvist. Nick Antropov. A hneď máme freshmana pre Canucks. Jan Sauer, alebo tak, kartónik. Vincent Lecavalier a Evander Kane. Takže prvú popisovku máme. Meno mohlo byť lepšie, aj keď tu pri tých freshmanoch nie sú až nejaké top mená. Shea Weber. Budeme paralelku, už vidím. Dion Phaneuf. Pekarine na Mirror. To by mali limitované do 199. Aspoň dáčo. Pre Nashville. Keď neprší, kartónik. Jonathan Quick. A Sid the Kid. Takže Corey Schneider, Kari Lehtonen, Patrick Sharp, Niklas Bäckström, Tomáš Vanek a máme tu Fabrik, to bude asi Minnesota. Nie? Hej. Niklas Bäckström. No, dobre. Mohol byť podpísaný? A je do 399. Dobre. Minnesota je dobré. Takže polku memorabilií sme vychytali prvých troch. Ešte by mali byť 2. 4 sú? 4 sú.
tu je Matt Duchene, Mark Stahl. Máme tu ďalšiu paralelku, Daniel Sedin, to je Blue do 99. Kartón. Mike Richards a Marc-André Fleury. Ray Whitney, pekne bude, tie karty sú krásne, skúsim to len tak ešte dať, dáme na koniec. Erik Karlsson, Ondra Pavelec, Matt Mawson, skúsim z tejto strany, lebo takto bude asi karta. Ešte je tam jedno, či nie? A je to Craig Anderson, to je Tampa, Ottawa. Krásny. Tieto sú veľmi pekné karty a tu aj si dal záležať na podpise, čo nie je pri nich. Takže pre Ottawu krásna karta, sa mi to, že Ottawu má hašči. My už asi s Danom budeme robiť len sami breaky, lebo my keď sa s niekým dohodneme, tak... Karty sú pekné, ale ani jedna pre nás. Derek Stepan, Phil Kessel. Tento som ešte zretiť ani nevidel. Je to Bernie Parent pre Philku. Neviem, či oni sú limitované. Nie sú. John Tavares a Tim Thomas. Ešte máme, by sme mali mať jednu memorabiliu. Kvôli Pastovi by sa mi oplatilo zobrať Boston. Máme Jakob Markstrom, James van Riemsdyk, Jeffrey Lupul, kartón, Mikko Koivu a Patrick Kane. Tak toto bol dietný balíček. Tu nemáme. Čo tam je? Čo tam je? Tak. Nieco tam bude. Antti Niemi, Erik Fair, Martin Havlát, Brett Jackman, Tyler Ennis. A máme tu opäť Backstrom, ale tu je iný Backstrom. Iný Backstrom do 99. Niklas pre Washington, dobre, takže vychytal som dresovky. No tým pádom už by tu asi nemalo byť nič, no ale... Áno, takže neoplatí sa pozerať ďalej video. Aj my už si rozdelíme. Všetko si rozdelíme zvyšné. Michael Camilleri, Ryan Smith, Mika, kartónik, Jordan Eberle, Andy McDonald. A tu by mohla byť aspoň nejaká paralelka, ale som videl, že ešte bude jeden Inter, lebo 4 asi budú aj tieto. Johan Franzen, Carey Price, je tu Marvels, Ilya Brizgalov pre Arizonu. Pre Philadelphia. Aha, berem, hej. Pre Philku. Ešte na boku. Máme tu ešte Travis Zajac a Ryan Callahan. Dobre. A ideme hneď žrebovať túto kartu. Jasne, takže máme opäť pripravený randomizer. List randomizer. Máme tam 3 týmy v poradí, sú Carolina, Arizona a Buffalo. Žrebujeme na 3 krát. Tretí víťazný tím vyhráva kartu. Čiže prvá je Carolina, Arizona a tretíkrát bude Buffalo. Takže po spravodlivosti všetci teraz sa vyspredali, čiže karta ide pre Buffalo. Takže ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Tešte sa na karty.